mama zomrela. Je tu s nami, len ju nevidíme. Nešpekuluj a hýb sa domov. Nespravaj sa k nejakou ku služke. Je to moja žena. Je sa niečo? Pripomínaš Táňa. Vlastná žena ma podvádza s vlastným bratom. Sledujte premiérové. Čo si ty za ženu? Fuj! Hanba! Viete, prečo som to urobila? Rodinné prípady. Dnes o 17.55 na Markíze a už teraz na Vojo.